Deti, zastavili sme sa preto, aby sme sa trošku vydýchali, ale aj hlavne preto, aby som vás upozornila, že teraz sú tu väčšie kamene, ktoré môžu byť klské, takže budeme na seba dávať ešte väčší pozor. Ježiško, či baba Perinka nám dá smiech. Každý je tichučko, každý len dýchá. Krása, babi. Tani, čo bolo? Nádhera, babi. Deti, ako ste si predstavovali pleso? Slovenského národného povstania z roku 1974. Títo dvaja páni tu majú pamiatku. Naozaj? Áno! Áno! Hej!
Mŕtvý chrobák. Mŕtvý chrobák. Mŕtvý chrobák. Mŕtvý chrobák. Mŕtvý chrobák. Vlastne vyčúkal, keby ste sa bál. Keď som sa bál, tak to bol prvýkrát, keď som sa stretol, lebo som sa s ním stretol, to bolo na Štrbskom plese, som ešte býval, som išiel okolo plesa po chodníku. Teraz sme tam boli, deti. No, tak tam je pekne. Ale to už bolo široko, taká už tma. A vlastne ja som išiel spoza Lantruky a on išiel proti mne. Prosíme cestujúci. Deti, ak porovnáte dnešný deň a včerajší deň, ktorý deň bol pre vás náročnejší? Nech sa páči. Včerajšok. Včerajšok bol náročnejší. Včerajšok. Čo sa vám na dnešnom dni páčilo? Ráša? Mne sa páčilo, jak sme išli na ten, jak sa to volá? Hrebienok. No a tam mne sa páčilo, jak som si tam kúpila skúši, no a som aj rodičom kúpila. No a páčilo sa mi, jak sme išli na... Jak sa to volá? Štrbské pleso? Na Štrbské pleso a som si tam pozrela a som si tam kúpila kapibaru. Mne sa páčilo, že sme tak chodili na turistiku. A mne sa páčilo, že sme boli na tom hrebienku. Veľmi pekne tam bolo. Aj Tatry bolo vidno. No, aj ten hrebienok. dnes sme mali trošku ten vršok tak nebol poriadne vidno. A mne sa páčilo to Štrbské pleso, jak sme chodili dookola. To bolo pekné, pravda. A na Štrbskom plese normálne Tatry bolo vidno, úplne celé. Mne sa páčilo, jak sme išli na hrebienok. Potom sa mi páčilo, jak sme sa prechádzali na okolo Štrbského plesa a páčilo sa mi, že bolo vidno tie Tatry. A potom sa mi páčilo, jak ten pán rozprával v autobuse o tých medveďoch. Mne sa páčilo všetko, ale hlavne nakupovanie, mám príliš rada nakupovanie. Mne sa páčilo na hrebienku, mne sa páčil ten ľadový dom, ale škoda, že sme nemohli ísť na vodopady, lebo tá cesta bola moc nebezpečná, takže sme nešli. Páčilo sa mi potom, keď sme chodili okolo toho plesa. Sára, nech sa A páči. mne sa mi páčilo, sme boli na hrebienku a boli vidno Tatry a ešte sme išli na Štrbské pleso. Sa ti páčilo. Saši? Mne sa páčilo Štrbské pleso, také pekné jazero tam bolo. Mne sa páčilo, že sme mohli chodiť málo po hore kopcom a ešte ma bavilo hľadať vyrezávané zvieratka. Jak napríklad bolo zo železa 2 ryby, ale aj boli vyrezávané všelijaké lavíčky a tam boli také pekné vzory a ešte ma bavil kolotoč. Deti, komu sa páčila jazda na kolotoči? Mne!